kuriér, ktorý robí jak kokot non-stop. Pozdravujem, dobre, povedzte mi meno. William Skala. Mám tu pre vás, áno. Keď budem na adrese, zavolám, dobre, William? Dobre. Kuriér, ktorý nespal už 48 hodín, pozdravujem. Páne, od 7 rána do 5 robíme, o 7 večer vám to určite nedonesiem. No, zajtra, Bucka. Povedz, či tento aj zdvihne, keď už je na dôchodku. Tak v 40 by som šiel ja do dôchodku, keby sa dalo, no. Mal som sa lepšie učiť, alebo hrať. Nič, keď granule tomu vyjebem za plot, keď nedvíja, spí do 12. Kde ty granule? Kuriér, som tu. Kde? 2 minúty dozadu sme spolu volali. Ale dobre, choď. Na inej adrese si, hej. Toto je jeho balík. Ja mám tak čas chodiť na inej adrese. Nezala tomu Willovi tú lampu, nech si príde zobrať. Kurva, to nemáš na tú adresu. Nuž, nevadí. Ďalšia príde. Kde ideš, hej? Balík ti veziem! Čo? Kde sa jebeš, balík ti nedoniesť, nie? Čo má? Ty atlet, nevieš, že ti má balík doniesť? Neviem, ale podajte sa, ja sa ponáhľam, tak za hodinku mi ho dovezte. Tebe čo úplne trtkavý, teraz som tu, ty si už môj posledný zákaz, daj mi PIN kód rýchlo, idem domov. Ja vám nemám dať ako ten PIN, ja nemám mobil pri sebe. Ale dobre, ty Forrest Gump. Pozor, krehke, nevidíš? To sú poháre pre ženu. Na našu svadbu, zabije ma. Rúbka debilná.